Na balkón, na balkón. Na balkón. Prečo, prečo? A prečo, prečo? Aby sa nepokazila, aby sa nepokazila. Aby sa nepokazila. Ja neskačem, debil. Neskačem, ja debil. Mama, a kam ide zajtra? Idem hokejke. Hokejke? A potom, kde máme polievku, aby sme nezabudli? Na balkóne máte polievku. Dobre, dobre, na balkóne. Mama? A máme si ju naložiť do taniera? Nie, na hlavu. Dobre. Na hlavu si ju máme natlačiť. Natlačiť na hlavu. Do prdela, to bude naťažko, keď máš takú veľkú hlavu. Ale že to lezie. Mama, že ja viem celú polievku, lebo mám veľkú hlavu. To je pravda. A kam si dal tú polievku? Ježiš. Na balkón. Na balkón. Paťa, polievka je potom na balkóne. Čo, na balkóne? No. Nech to napíše na papier, ne? Mama, máš to napísať na papier. Mama, a zajtra kam ideš? Už to vám hovorilo, že ráno idem hokejke? Tu budeš hokejkovať? No. A možno sa idem rozprchovať? Mama, a polievku kde zajtra Kde nájdeme? si dal túto tú disketu, čo tu bola, to sa nevozí. Kde si dal? No nič sa nedal. To je zaujímavé. Díko. Díko, znovu vedel. No tak vlastného pohľadu nemôžeme vytlačiť ten vozík. Denis, si filmou na Floresku. No? Ty si debil. Ty keď tu vypneš rádio a ideš do ličky. Nech som debil.